Ideme na to. Ja som sa dal na hudbu a na rap preto, lebo som vedel, že v rape sa dá veľa vyjadriť a môžeš si hovoriť svoje názory, alebo môžeš dať do textu to, s čím nesúhlasíš. Takže to bola taká, alebo kvôli rytmike, kvôli tomu, že tam bola dobrá basová hudba rytmická, kvôli tomu, že ja neviem, hlavne hip-hop je úplne odlišný úplne od všetkých, lebo tam patrí strašne veľa vecí, čo sa týka od módy, chovania, štýlu, pracovania na sebe. Hip-hop pre mňa je to, že som si našiel svoju cestu, že som sa stal sebavedomejší, že si hovorím svoj názor, že som není falešný a to, že z ničoho urobíš niečo, čo znamená, že najväčší úspech majú hip-hoperi, ktorí sú väčšinou zo sociálne slabšej vrstvy, čo znamená, že z takých chudobnejších pomerov. A keď spraví niečo veľké, tak vtedy získava najväčší rešpekt a úspech od ľudí. A to sa stalo presne mne, lebo ja pochádzam z jednoduchej robotníckej rodiny, kde moji rodičia nemajú vôbec ani vysokú školu, ani nemajú nejaké veľké zázemie, že som z nejakej bohaté rodiny. A dá sa povedať, že ja som to postavil na tom, že som začal hovoriť o veciach tak, ako žijem a tým pádom sa v tom videlo veľa ľudí s takými istými životmi a osobmi ako ja. Necítim bolesť, som cigán, detská rád tolex. Není mi zima, som zlobá, som stále dole. Milujem pouličné dočúvaj ma more. Snívam o úspechu, ako sa dostať z dola hore. Keď je niekto v telke, tak je slušný. A keby sa tam náhodou povedal nadávka, tak všetci sa zrazu robia, že ježiš, že on povedal nadávku, ale pri tom bežnom živote to používa úplne každý. Bez rozdielu na to, či má niekto vysokú školu, alebo či je nejaký medic, alebo právnik, alebo hocikto. Proste ľudia sa takto vyjadrujú a sú to obyčajné slova. A keď chcem opísať realitu taká, aká je, tak bez týchto slov to nejde. Samozrejme, nie je to založené na tom, teraz tiež nehreším, lebo nepotrebujem. Väčšinou nadávam alebo používam nadávky vtedy, keď chcem niečomu použiť nejaký, keď sa chcem vyjadriť na niečo negatívne. Ide si bez respektu pre svoj cieľ, som ten, čo buduje svoj cigánsky sen. Mám čo si myslel o mne gadže, žije karlovský život po svete a nikto mi nerozkáže. Ide si bez respektu pre svoj cieľ, som ten, čo buduje svoj cigánsky sen. Ja som polucigán, otec je cigán, hudobník, žijúci v Rakúsku. Moja mama je biela. Asi tak do 15 rokov som s tým trošku bojoval, lebo som sa stretol na škole alebo hoci kde, keď som bol niekde v kolektíve, náražkam typu špinavý cigán alebo hocičo. Tak ako mladý chalan som s tým bol trošku taký nevysporiadaný, že som sa niekedy aj hanbol za to. Ale čím som bol starší, tak som si uvedomil, že sa nemám za čo hanbiť, lebo som normálny človek, mám talent, mám proste nejakú svoju cestu a prestal som sa za to hanbiť a bol som na to hrdý. A tým, že ma ponižovali niektorí ľudia, tak ma to dá sa povedať, že dostalo aj dopredu. Som negramotný cigán a nepoznám žiadne roty. Husle a cymbal poznám lepšie ako moje boty. Zjedol som hudbu na klavíri, hrávam dlhé moty. Sme hudobníci, ktorí nechcú chodiť do roboty. Neplatím alimenty, decka mám po celom svete. Satelit na streche, som král a žijem v gete. Vždycky, keď som prišiel do nejakého kolektívu a bol tam niekto najlepší v niečom, tak som si povedal, že nezačal som jak väčšina, polovica národa začne hovárať a začne si to kompenzovať tým, že začne ho nadávať, že dosiahol to tak a mama mu kúpila alebo niečo. Ale ja som bol vždy taký, že som si z toho zobral príklad a ma to posunulo niekam ďalej. Ide si bez respektu pre svoj cieľ, Mám auto, mám barák a myslím si, že môj život není na smiech. Proste si myslím, že môžem ísť veľa ľuďom mladým príkladom. Som ten, čo buduje svoj cigánsky sen. Ja cigán, ktorý v živote nepil a nefetoval.
To sú všetko veci, ktoré ti zničia život a pomotajú ti hlavu. Väčšinou takéto veci užívajú iba slabí ľudia, ktorí nevedia, čo majú robiť so sebou. A nikto z drog ani z alkoholu sa nestal uznávaný. Každý jeden išiel osobnostne dole. Ak niekto z osady ma pozná a chcel by možno dokázať to, čo ja, že sa živí hudbou, tak základ je to, aby nikto z vás nefetoval a nikto sa nezabíjal týmito vecami, lebo toto nespeje nikam. To ťa dožene do záhuby, nebudeš mať žiadnych kamarádov, nikto ti nebude veriť, nikdy si nedáš žiadnu robotu a budeš obyčajná troska celý život. Čo znamená, ja troska nechcem byť, tak preto som zvolil moju cestu hudbu. Takže ak ja môžem za seba povedať, alebo odkaz pre mladých ľudí, ktorí chcú počuť, čo by som im ja poradil, tak robte niečo, čo po vás zostane a bude sa na vás spomínať. A zlepšujte sa vo svojom talente, skúste čo najskôr objaviť svoj talent a rozvíjajte ho a zlepšujte sa. Yeah. Raz, dva, rytmus je pán, môj tok svou hudbu ponúka, môj hlas, môj talent do toho dám, zo srdca pre všetkých tu hrám, stať pred vami, to zbožňujem, keď sa hýbeš tedy jak ja repujem, tvoje sexy boky pritom sledujem, kedy ťa pokefujem. Cigáni majú veľký talent na hudbu, že sa im nechce robiť, neradi počúvajú autority, neradi počúvajú rozkazy, proste žijú si vo svojom svete, ale viem, že majú veľký talent a s tým treba naložiť, lebo týmto sa môžeme úplne dostať niekam inam. Ja hrám veľa, všetky sorty, ochutnajte si z mojej torty, moja výrobnosť pre na cesta hore, kúpi všetky miesta v tak hore, nechci ma prečkať, ja chcem na teba, za nechcem prečkať, môže všetko je, uličí cesta, ktorá na ťa prinúti. Nikdy není všetko úplne perfektné, 100%, nikdy ti to nevidieť tak, jak to ty chceš, lebo by to potom bolo veľmi ľahké. Môžeš iba ovplyvniť tú situáciu, že keď viem, že teraz chcem hrať ísť do filmu, tak viem, že budem musieť chodiť medzi ľudí, ktorí natáčajú filmy a motať sa okolo nich. Čiže takto to môžeš ovplyvniť. Že vyhľadávate situácie, kde môžeš niekoho stretnúť, dať sa si do rečí, alebo poukázať niekomu na svoj talent, aby si ťa všimol, to ťa môže potom zase niekam inám posunúť. Môj život je moje pódium, vy ľudia ste moje opium, tak prídi a nemaj žiadnu fóbiu, moje slovo, moju hudbu tu dám ti ju, keď rimujem, som s vami more, moje posolstvo ide ulicami hore, cítiš ten rytmus, bicie a basy, počúvaj srdce a cigánske hlasy. Všetko toto, čo robím, tak to robím tak, aby som za to nemusel vôbec nikdy hanbiť, za tým si stojím, myslím si, že ani nič zle nehovorím. Ak niekomu nadávam, tak to je preto, lebo oni nadávajú mne, alebo berú si ma do huby, alebo sú voči mne arogantní, tak to je, dá sa povedať, že to isté to, čo robia oni. Takže to, či som primitív, alebo hociaký, to ma absolútne nezaujíma. Mám svoju firmu, mám svoj obchod, to, čo robím, narastá, zarábajú sa z toho peniaze, takže až tak vypatlaný asi som není. Hej more, mro trajo si verdili, keď sú pred vami na pódiu, naberám sily, ja som ten čavo, čo hrá pre vás, Chazmro Kulokár, počúvaj môj hlas. Koncerty majú veľmi dobrú atmosféru, lebo keď vidíš, že tam prišlo veľa ľudí, tak to znamená, že to robíš asi dobre a ľudia chcú vidieť taký, aký si naživo. A ak je veľké pódium a dobrý zvuk a všetky veci nachystané k tomu, aby som urobil dobrý koncert, tak dá sa povedať, že som úplne... Toto je pre mňa práve tá droga. Ale v dobrom, lebo ja keď urobím dobrý koncert, tak ma to posúva zase ďalej. Vítaj na Kontraband Show. Ideme na to.